Já bych možná využil té příležitosti, že jste na pódiu prezentoval vlastně situaci na Slovensku, jakým způsobem jste pracovali vlastně na nějakém, řekněme, legislativním rámci nebo obecně ukotvení sociální ekonomiky v nějakých regulích. Mě tam překvapila jedna věc, vy jste to nějaké prvky sociální ekonomiky dostali, jestli jsem to správně pochopil, do 17 různých zákonů. Říkám to správne? Jak to fungovalo? Respektíve, jak sa vám to povedlo? No, akože, pokiaľ potrebujeme vytvoriť priaznivé prostredie pre fungovanie sociálnych podnikov, tak vlastne musíme navštíviť aj iné vlastne právne normy, v ktorých sú stanovené určité podmienky pre podnikanie. Čiže ak sme chceli napríklad umožniť, aby sociálne podniky mali úľavu na dani z príjmu, vo výške napríklad deklarovanej socializácie zisku, tak sme museli komunikovať s ministerstvom financií a museli sme presadiť zmenu v zákone o dani z príjmu. To znamená, že potrebovali sme naozaj ako pracovníkom ministerstva, alebo poviem to tú politickú reprezentáciu, naklonenú takýmto zmenám a naklonenú téme sociálnej ekonomiky a presnejšie povedané sociálnym podnikom, aby boli ochotní vlastne vyhovieť takejto iniciatíve a pripustiť, že by sa štát mohol vzdať časti dane z príjmu voči sociálnym podnikom za prísľub, že sociálne podniky túto časť úľavy na dani použijú na podporu svojho hlavného cieľa, ktorým je dosahovanie pozitívneho sociálneho vplyvu. To znamená, že štát, ak sa niečo vzdáva, dostáva na druhej strane benefit, hej? Kedy ten sociálny podnik ako aktér v tom teréne vlastne pracuje na dosahovaní spoločensky prospešných cieľov a vlastne ako aktér vlastne supluje štát v určitej službe spoločensky prospešnej, čo štátu umožňuje v konečnom dôsledku šetriť peniaze, pretože ten sociálny podnik ako aktér tohto typu je efektívnejší v tom prostredí. Čiže štát sa rád vzdá určitej časti finančných prostriedkov voči spoločensky prospešnej službe, ktorú by inak musel zabezpečovať sám za násobne vyššie peniaze. Takže keď je za tým táto logika, plus je k tomu naklonená tá politická garnitúra, tak sa dajú zmeny tohto typu presadiť. Čiže áno, musím povedať, že mali sme priaznivé politické prostredie a politické podmienky na to, aby sa nám tieto veci podarilo. Inak by to bolo veľmi náročné. Já nechci zabředávat do toho, že obecně, když se bavíme o těchto tématech, tak spousta lidí vlastně tomu státnímu systému moc nevěří, ale mě tady vlastně mile překvapuje to, že to chápu tak, že ta vláda nebo prostě ten stát pochopil, že vlastně ta efektivita, tak jak se to říkal, je v tom lokálním přizpůsobení se, protože samozřejmě lokální sociální podnik může řešit lokální sociální, ale i jiné potřeby, což je něco, co stát plošně zkrátka nemůže. On může vyřešit nějaké společné prvky, společné potřeby, ale do těch lokálních, které se můžou skutečně lišit poměrně dramaticky, tam to prostě není v silách jako státního zřízení, aby řešilo problémy vnitře a problémy v Košicích a oboje naraz a oboje stejne efektívne. Hej, presne tak. Ale je to naozaj, je to proces zrenia u štátnych úradníkov alebo u expertov a jednotlivých rezortov, a aby tieto širšie súvislosti pochopili a aby im načúvali, aby boli ochotní v podstate v tomto zmysle spolupracovať, lebo ako tieto rôzne formy efektivity a hospodárnosti v takejto štátnej politike sú preukázané, hej. Tie chodničky sú vychodené aj v iných krajinách, takže je sa o čoho učiť. To nie je, že by sme to my vynašli alebo vymysleli. Čiže ide o to, že ak príjmeme tú inšpiráciu za svoju a rozhodneme sa vybrať touto cestou, tak je to vlastne prechodená cesta a sú tam aj merateľné výsledky. Takže tá inšpirácia je postavená na dátach nakoniec, hej. A keď sa rozhodnú tí politici na tie dáta ako keby počuť, tak by to nemalo byť také náročné presadiť.